Sophocles. Antigona. Dá sa vyhrať nad kráľom, ak máš na svojej strane len pravdu a svedomie? Sofokles pred 2500 rokmi v Aténach napísal tragédiu Antigona a dodnes je to najsilnejší príbeh o rebelke, ktorá sa nebála moci. O čo ide? V meste Teby skončila vojna. Proti sebe bojovali dvaja bratia, Eteokles a Polynices. Obaja padli. Nový kráľ Kreón rozhodol, Eteokles bude mať slávnostný pohřeb, ale vlastizradca Polynices musí hniť na koli a nikto ho nesmie pochovať pod trestom smrti. Tu prichádza na scénu ich sestra Antigona. Stojí pred brutálnou voľbou. Poslúchnuť štátny zákon kráľa alebo vyšší božský zákon, ktorý hovorí, že každý si zaslúži dôstojný pohreb. Antigona si vyberie svedomie. Brata rituálne pochová, aj keď vie, že ju to bude stáť život. No a toto plus všetky poznámky na slovenčinu plus videá, výkožky na maturitu nájdeš na schoolnote.sk.